upozorniť na to, že nie možno každému je známe, že Slováci žijúci v Írsku sa môžu zúčastniť volieb do jednak lokálnych volieb tu v Írsku a môžu sa zúčastniť volieb do Európskeho parlamentu. Volieb do Európskeho parlamentu sa môžu zúčastniť tak, že na území Írska môžu voliť írskych kandidátov do Európskeho parlamentu. Čiže pokiaľ má niekto záujem takto vyjadriť svoj názor a zúčastniť sa politického života v Írsku, tak ten môže urobiť a môže sa zúčastniť európskych volieb. Upozorňujem však na to, že nemôže voliť aj na Slovensku, aj v Írsku, pretože to by sa dopustil trestného činu, ale môže sa zúčastniť jedných z týchto volieb a svoj hlas, ktorý má ako občan Európskej únie, môže využiť buď v Írsku alebo na Slovensku.